Tommy, moc sem. Dobre, poďme. Otočka. Zavádzacie vozidlo už spomalilo svoje tempo a štartujúci sa musia zoreniť do dvojstupu, tak ako stáli na štartovom rošte. Teraz už Lidinka opúšťa svoju pozíciu a tempo udáva prvý jazdec, to je Piero Necchi. V tej žltej korvete Z06R na prvom mieste, vedľa neho Glauco Solieri na Porsche. To auto budeme sledovať, pretože predviedlo v prvej jazde výborný štart. Z tretieho miesta až na prvé, teraz je ešte o stupňov na tom lepšie, na druhej priečke. Tak budeme sledovať, ako sa jemu podarí odštartovať do tejto jazdy. Auta už vychádzajú spoza riadiacej veže Slovakia Ringu a čakajú na zhasnutie červených svetiel. Keď sa rozsvietí zelená, tak budú preteky odštartované a stalo sa tak práve tieto chvíli. Druhá linovka GT40. Necchiho a ide na prvé miesto, takže opäť sa podarilo Solieru výborný štart na jeho Porsche na treťom. Už nie v prvej záruke, pretože Audi, ktoré nám vyhralo prvú jazdu, teraz len prvý pomalý protivník na Solieru, proti tomu a štvrtý Jakubi. Tak je poradí na konci prvého kola. Z prvej jazdy na Slovakia Ringu ohľudia prvé kolo dokončuje len veľmi v pomalom tempe. Jakubíkom a Kročem, Kroče sa tam dostáva pred Jakubíka, áno, ide na štvrté miesto. Fernando Kroče z Brazílie. Stratilo